Prosím, nepadaj. Prosím, nepadaj. Fú, tak to by to mohlo byť. Čaute, vás vítam od dnešného videa. No a dnešné video bude dlho očakávaná moja make-upová rutina for school, teda do školy. Vy ste si o toto video veľmi písali, neviem z akého dôvodu, ale tak najprv som odpovedala, že tá moja make-upová rutina do školy je úplne basic, nie je to žiadne niečo výnimočné. Do školy sa ani moc nemalujem, ale vy ste to stále chceli. Tak vám to tu dám a bude to teda rutina, ako by som sa namalovala v taký ten deň, kedy niekam idem von. Ešte potom, pretože rutina typu dám si korektor, špirálu a idem von. To by vás asi nebavilo. Takže to bude trošku tak silnejšie, ale dúfam, že aj tak sa vám video bude páčiť. No a podľa mňa môžeme ísť na to. Každý môj make-up sa začína starostlivosťou o moju pleť, ale tým, že je to celkom zdĺhavý proces, rozhodla som sa túto časť preskočiť a rovno prejsť k maľovaniu. Vždy začnem korektorom. Pod oči používam nejky, ktorý je veľmi svetlý a na začervenané miesta mám môj obľúbený Catrice Camouflage Cream. Korektor zapúdrujem púdrom. Momentálne je môj obľúbený NYX HD, ktorý spraví nádherný finish. Moja pleť je veľmi svetlá a preto lícenku nemôžem vynechať. Vždy používam radšej viacfarebné lícenky, lebo v konečnom výsledku vyzerajú o mnoho lepšie. Rozjasňovač taktiež nemôže chýbať. Dávam ho na dlícne kosti, na nos, rozjasním aj peru a bradu. S mojím obočím toho veľa nerobím, pretože ho mám od prírody dosť husté. Niekedy si ho len tak nechám, ale môj obľúbený produkt je Gel od Alverde, ktorý vydrží celý deň a obočie pekne zafixuje. Nočné tiene používam minimálne, ale keď báza nemôže chýbať. Tá docieli to, že tiene vydržia celý deň. Na celé pohyblivé viečko si dám ten najsvetlejší tieň z tejto paletky Nude od Catrice. Ten následne rozblendím blendiacím štecom od Zoevy. Do kútika oka nanesiem tmavý tieň, ktorý taktiež rozblendím a celkovo to bude vyzerať veľmi pekne. Táto kombinácia bude vyzerať tak, ako by ste si na tom dali veľmi veľa práce, ale je to hotové za nejakých 5 minút. Špirála nemôže chýbať a vždy používam dve. Jednu na predĺženie a druhú na zhustenie. Tieto dve sú moje veľmi obľúbené a veľmi ich odporúčam. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands, and baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. Líčenie zakončím rúžom. Obľúbila som si matné rúže od NYX, ktoré sú naozaj super. Vydržia jedlo, pitie. Amy is a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar, then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands, and baby, I just wanna dance with my pretty little Galway girl. You're my pretty little Galway girl. You know she beat me at darts and then she
She beat me at pool and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool after dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Carrick Fergus ever sung so sweet. A cappella in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice. Toto by bol teda môj celý make-up a takto chodím do školy naozaj nie veľmi často. Je to len tak, keď niekam idem potom von, napríklad s kamarátkami, alebo potom mám nejaké stretnutie po škole. A teda to bolo celé video, ja dúfam, že sa vám môj make-up páčil, ak dajte like. Ak máte nejakú kritiku, zanechajte dole komentár. A ja dúfam, že sa vidíme u ďalšieho videa, tak ahoj!